Dobre, takže majú všetci súťažiaci, pán Vice, vypláchnuť ich pozor. Štart! Posledných 10 súťažiacich v kategórii kanadská panvica, prosím preto. Dvojke Kuzminová Miška, trojke Urban Maria, pozor! Štart! Zlato kopu do súťažia, hodinovú prestávku, čiže okolo pol druhej. Tancuj ráno. Barborka, nech mi neprká, prosím ťa. Slávnosti máme. Keď myslím, teda som hrať s niekto múdry bravel na ja. Prvý raz v živote, ktorý si to držal odprené.
štart. Well, aquí tam mám bordel, ale... Štart! Števko, len tak pomáhať ideologicky, ty nemôžeš chytať nič. Nemôžeš, ani panvičku nemôžeš. Vyhlasujem výsledky finále trojčlenné družstva. Na treťom mieste, a prosím, keby prišlo družstvo sem, skončilo družstvo Kremničence. Tak sa opakuje vlastne situácia podobne ako z Kremnice. O 15 rokov, či to maminka bude čistiť. Dobre. Diplom dáme komu najzodpovednejšej osobe. Tuto sa takto postavte. Na druhom mieste skončilo družstvo Ferro a... Teraz to príde! Sa otočíme, nie? No najprv vám takto, ako zagrátom len odbyl vyvesneniu. Čítanie povinné, upozorňujem, že na najbližšej akcii budem kontrolovať, či ste to prečítali. A na prvom mieste skončilo družstvo Rafael Bafel Sekel. Jo! Ja som to vedel! Na druhom mieste Ferko Dobravský a na mieste prvom Danka Tučeková. Krátam k prvému miestu. Gratulujem. Peri, gratulujem. Ja. Peri, gratulujem. Peri, gratulujem. Ferko, aha, ty si tam, dobre. Uha, no piť. Danka. Idem do bufetu. Idem do bufetu. Všetko? Aj, tak, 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 sa nechlopotala. Vždy hovorím, daj to do tašky. Nie, nebudem byť. Ďakujem. Ja ešte kvíľu a rozstrali ho na... Čo to bolo za ekrázy? Dobre, ďakujeme.